Ak v tomto okamihu prechádzate okolo svojich televíznych príjimačov, tak pokojne pridajte hlasitosť, pretože na štúdiu televízie Raj čakajú dvaja zaujímaví hostia, ktorí nám prišli porozprávať o hre Gentlemanov, ktorá sa už udomacnila aj pod Dubňom, teda v Žiline. Priatelia, dnes budeme v športovej diskusii hovoriť o rugby. No a tými hostiami sú teda dvaja hráči žilinských medveďov, teda rugbyového klubu, Barborka Frňáková, ahoj, vítaj v štúdiu. Ahoj. A Mišo Kolárik, ktorý je takisto rugbysta, s ktorým sme sa tu už videli trošku v inej pozícii. Michal, takisto pekný deň, vítaj. Pekný deň. Ďakujem krásne, že ste prišli. Bolo to také komplikované, lebo viem, že vy máte počas aj tohto natáčania, tréning a tak ďalej, takže dokázali sme sa nejako zladiť a ste tu, čo je teda dobrá správa. Poďme sa trošku možno porozprávať práve o tom rugby. Michal, možno ty by si mohol začať. Prečo je to teda gentlemanská hra? Prečo volajú takto rugby? Rugby pozostáva z nejakých piatich takých princípov a je tam veľký dôraz skladený na férovosť hry. Férovosť voči spoluhráčom, voči samotnej hre, voči pravidlám, voči rozhodcom. A hlavne voči súperovi, čiže ono to na prvý pohľad na ihrisku vyzerá ako taká veľká mlatička alebo nekoordinovaná bitka dvoch 15-členných tímov, ale v skutočnosti je to hra, ktorá je založená na fakt princípoch férovosti a vznikla na vysokých školách v Anglicku ešte v 19. storočí, čiže aj odtiaľ vlastne je vidno, že nehrali to nejaký, poviem to príklad, nejaký dedinčania, bez pravidiel, ale naozaj tá hra sa vyvíja dlhé roky. Je to už vyše 150 rokov a naozaj sa tam dbá na pravidlá a na bezpečnosť tej hry, aj keď to na prvý pohľad tak nevyzerá. Mm-hmm. Tak vraj vznikla trošku náhodou aj tá hra. Ty si sa tiež dostala k rugby náhodou, alebo aký je to príbeh, keď sa žena ocitne teda v rugbyovom týme? Pretože ten žilinský, čisto ženský kolektív vraj vzniká len v týchto mesiacoch alebo týždňoch. A doteraz si hrala s dievčatami? Alebo teraz s chlapcami? No tak ja som prišla na rugby prvýkrát v januári. Keď ma zavolal kamarát z našej školy, čo tam chodil. No a najskôr som myslela, že idem sa len tak teda pozrieť, že čo to teda je. Na rugbystov. Áno. Ale hneď ma začali zapájať do tréningov a tak som bola na jednom tréningu, potom som išla ešte na jeden. A nejak som už to začala potom pravidelnejšie tam chodiť. Čo ťa možno tak najviac na tom baví na tejto hre, ktorej pravidla nikto nepozná? Okrem teda už priamo tých, ktorí sú hlbšie zainteresovaní. No tak najviac, že keď zoberiem tú loptu a šprintujem dopredu cez všetkých predbehnem a položím body. Majú chalani taký rešpekt, že vlastne keď hráte aj spolu v takom mixovanom týme, takže nezastavíte, keď vidíte, že žieňa beží, tak radšej ten bod uhraj. Nie. Tak čo sa týka tréningov, keď hráme aj s dievčatami, že sme pomiešaní na tréningu, tak samozrejme tam neskladáme sa navzájom, že by dievčatá sme hádzali o zem alebo nejako zastavovali príliš tvrdo. Hráme len na dotyk, čiže tzv. Touch, že dvoma rukami sa dotkneme toho supera. Ale inak ako dievčatá môžu skladať, keď majú tú odvahu, čo sa im aj sem tam darí. A naozaj musím povedať, že idú do toho rázne a tvrdo a tak to má byť. Aj na tom tréningu si vlastne otestujú proti chlapom alebo chalanom svojho veku, čo dokážu už v tom rugby. Ale samozrejme voči ním sme ústretoví a féroví a nechceme, ani sa to nedá, aby dievčatá sa nejako merali, alebo v ich veku, aby sa merali s chlapmi a s chalami. Barborka, ty sa vraj dostala teda k rugby od basketbalu, čo sú dve také diametrálne odlišné veci, alebo športy, kým v basketbale sa naozaj píska takmer každý fyzický kontakt, ako faul, tak v rugby je to tvrdšie oveľa. Nie je to príliš veľký skok? Tak akože ja som začala na rugby chodiť kvôli tomu, že náš tým na basketbale sa už pomaly rozpada, že už si chodím len tak zahrať, že nehráme žiadnu súťaž. Uh-huh. A ja som taká, že potrebujem sa nejak hýbať a robiť niečo, takže si nájdem ešte niečo k tomu. Tak. A mne nejak nevadí akože ten kontakt. Uh-huh. Vždy rugbysti hovoria, aj čítam tvoje komentáre niekedy, keď bežia veľké šampionáty, že tak vidíte futbalisti, toto je lepšie ako futbal, tu sa nesimuluje a tak rugby je lepšie ako futbal? Čo môžem z vlastnej skúsenosti potvrdiť, tak áno. Ako mne osobne ten šport vyhovuje aj čo sa týka tých princípov hry, ktoré som spomínal. Uh-huh.
ale aj možno aj toho simulovania alebo toho všetkého okolo. Naozaj vo futbale, keď to zoberiem aj ten dedinský futbal, napríklad tu v okolí Žiliny, často sa stane, že jednoducho tí chlapi prídu po 5 dňoch, kde si na stavbe v piatok to v krčme preženú, v sobotu sa z toho dostanú a v nedeľu hrajú dedinský zápas, kde ich niekto mladší o 20 rokov predbehne, tak ho zložia, jak sa hovorí, po fajkách a chlapec má roztrhnuté achilovky alebo zlomené koleno, kdežto v rugby napríklad toto nemôžete urobiť len tak, pretože jednoducho je to proti pravidlám. Nemôže sa zastaviť hráč, ktorý nemá loptu, nemôže prísť k takému kontaktu, ktorý je nebezpečný. Automaticky je buď za to žltá karta, čo znamená v rugby opustenie ihriska na 10 minút. Takisto za druhú žltú kartu je automaticky červená, tak ako vo futbale. No a napríklad vysoké skládky, čo je vlastne zastavenie supera od ramien vyššie, čiže útok na nejakú hlavu, tak je automaticky potrestaný červenou kartou ako neférová hra. Takže je to veľmi prísne. Už jeden človek, keď v tom týme vypadne na 10 minút, je veľké mínus pre ten tým, aby sa bránil. A nikto z hráčov v tom rugby si nedovolí alebo nechce potopiť vlastných spoluhráčov. Takže aj v tom je ten futbal taký oproti rugby možno iný. A osobne mi to naozaj viac vyhovuje. Stále sa tam deje niečo. Jednoducho aj týmy, ktoré aj na majstrovstvách sveta sme to videli v rugby, že hrá napríklad Nový Zéland s nejakým outsiderom, ale ten outsider sa snaží do posledných minút, do 80. minúty zápasu nedostať ešte ďalšiu peťku, kdežto Nový Zéland sa zase snaží aj pri výhre 70-0 alebo 50-0 ešte stále potešiť tých divákov, dať ešte tomu superovi viac na frak. Kdežto vo futbale vidíme zápasy, kde od začiatku to vidíte, že je to stavené na remízu, obrana, zakopávanie lopty, zdržovanie, naťahovanie hry, simulácia a tak ďalej. No dobrá obrana, uvidíme, čo bude ďalej, nejaký protiútok vyjde. Máme zo zabezpečené obrany, kdežto v rugby to môžete urobiť, ale pokiaľ je ten rozdiel v tej pripravenosti jednotlivých tímov diametrálne rozdielný, tak naozaj ťažko sa stane, že posledný tým tabulky vyhrá penaltov v nastavenom čase u prvého. Barborka, ty si taká priekopnička ženského rugby v Žiline, alebo sa tak cítiš, alebo ako to máte vôbec nastavené? Koľko máte teraz dievčat vlastne, keď už ten tým ženský začína vznikať a čo máte za sebou všetko, možno už z nejakých turnajov? Viem, že na piesku ste sa už v lete trošku vyburili. Čo ďalej so ženským tímom? No tak sme zatiaľ 4 také stále, že čo chodia pravidelne. A boli sme na nejakých turnajoch s babami z Piešťan a so slovenským, vlastne so Slovačkami a v Česku. A no tak stále sa snažíme volať ďalšie a ďalšie kamarátky a v utorok sme si stanovili taký tréning, že bude pre takých začiatočníkov a pre baby. Tak stále robíme nábory. Čiže 4, to znamená, že hráte tú sedmičkovú verziu, tú menšiu ako keby. No, akože ešte nehráme samostatne, hráme s Piešťanmi alebo so Slovanom. No a tak chceme čo najskôr už sa osamostatniť. Vy hráte normálne v jednom týme slovanistky a žiničanky? No vlastne všetky slovačky. Aha. Michal, tie úspechy Žiliny, ženský tým teda, to je zatiaľ na takom ránom veku alebo štádiu. Ale čo teda muži? Čo sa vám podarilo v tom uplynulom dobi? A vôbec koľko fungujete? No, fungujeme od roku 2011, kedy to založil David Mihalík s Nigelom Thorpom. To bol Angličan, ktorý tu žil nejaký čas v Žiline a vlastne oni dvaja sa stretli. David mal nejaké skúsenosti z bardejovského rugby a Nigel tu chcel založiť rugby league klub. Nakoniec zistili, že rugby league na Slovensku nie je rozbehnuté, tak založili rugby union. A ten klub postupne narastal, zväčšoval sa počet hráčov, niektorí prišli, iní odišli. Pár ich je takých, ktorí to ťahajú od toho roku 2011 alebo 2012. No a od tých hrú sa opiera celý ten tím a pôsobia v klubových štruktúrach. A možno tie úspechy, keby sme mali vypichnúť? V posledných rokoch sa nám vlastne darí jednak zväčšovať členskú základňu u mužov. Začali sme pracovať viacej s juniormi, kde máme veľké, alebo nie, že veľké úspechy. Ale poviem to tak, chlapci, ktorí u nás začali a vlastne vôbec nevedeli, čo je rugby, tak behom niekoľkých mesiacov alebo roka už pôsobia stabilne v juniorskej reprezentácii Slovenska. Pobehali niekoľko turnajov, niekoľko šampionátov, majstrovstiev Európy. A samozrejme, že už aj my, starší,
alebo ktorí sme v tom klube dlhšie, tak sa od nich máme čo učiť, pretože tie skúsenosti, ktoré oni naberajú v reprezentácii, sú oproti nám, ligovým hráčom, možno aj iné. No a čo sa týka úspechov, jednak je to rozrastanie sa základne o dievčatá, o deti, ktoré začínajú v Trnovom na základnej škole ako krúžok s Jožom Hodasom, s našim prezidentom klubu. No a ešte okrem toho, v lige sme dosiahli historicky tretie miesto v sedmičkovej súťaži v majstrovstvách Slovenska, ktoré sa hrajú ako memoriál Tonyho Puverle. Je to hráč, ktorý tragicky zahynul a na jeho počet sa teda ten šampionát hrá. Takže minulý rok, v minulej sezóne sme skončili na treťom mieste. Tento rok by sme to radi obhajili v tom sedmičkovom šampionáte a minulý piatok, teda 15. septembra, keď bolo sviatok na Slovensku, tak my sme mali sviatok rugby. Hrali sme v Piešťanoch prvý turnaj sedmičkového šampionátu a na ňom sme skončili spomedzi piatich tímov na treťom mieste, čo je celkom sympatický úspech. A hlavne tá hra bola oveľa lepšia, aj čo sme sa rozprávali so supermi, tak chválili nás, že začína byť na nás vidieť ten systém a to, že už máme aj trénera. K tomu sa ešte dostaneme, ale poďme možno sa spýtať na také úsmevnejšie otázky, že Marburka, ty keď si teraz tá tvrdá rugbystka, tak v škole majú nejaký rešpekt, lebo ty teda stále ešte študuješ, na gymnáziu myslím, tak chodia okolo teba tak na chodbe s metrovým odstupom, vedia, že im môžeš zuby vybiť? Ani nie. Akože v pohode berú to tak, že som sa dala na taký tvrdý šport, že možno oni by to akože nešli tam, ale akože v pohode. Ja som inak zraniteľná dievča normálne, takže... No veď práve, že v tom rugby vlastne nie sú chrániče ako v americkom futbale. Prečo vlastne ste sa nepridali k americkým futbalistom, ktorí už trošku dlhšie fungujú v Žiline a takisto pomerne úspešne? Janči Polak, ktorý založil amerických Warriors v Žiline, tak vlastne začal o rok skôr. S týmto, nie je to až taký rozdiel. Takže nie je to až presne taký veľký rozdiel. A možno aj ten šport je dosť rozdielný. Ono to na prvý pohľad vyzerá, nás si milia s americkými futbalistami, ich si zase milia s rugbystami, čo počúvam. Takže je to také dosť podobné, ale keď si pozriete tú hru, tak je to určite odlišné aj tým, tou výstrojou a tými pravidlami. Možno keby sme vedeli tak úplne laicky dvoma vetami približiť, o čo v tom rugby ide? O premiesnenie tej lopty vlastne do tej koncovej zóny? Sú tam aj bránky? Bránky sú háčkového typu, alebo vyzerajú ako veľké háčka. Také vidly. Áno, také vysoké stožiare, medzi nimi je zvislá žrť, cez ktorú treba vlastne prekopnúť loptu buď počas hry, alebo stresného kopu, alebo po položení peťky. Čiže aj tak sa boduje? Áno, boduje sa štyrmi spôsobmi. Bude to donesenie lopty a položenie lopty alebo dotyk loptov s hornou časťou tela hráča do bránkoviska alebo do peťkoviska. To sa počíta za 5 bodov, potom je tzv. Konverzia. Čiže akoby potvrdenie tej peťky má ešte výhodu tým, že môže získať ďalšie 2 body, to je ten kop na to háčko. A ďalšia možnosť, ako skorovať, je drop gólom, čiže počas hry môže po odrazení lopty od zeme hráč kopnúť priamo na to háčko a dosiahnuť body. A takisto pri nejakom porušení pravidiel môže rozhodca nariadiť trestný kop, a ten je za 3 body a tým pádom môže tiež skorovať. No a základný princíp tej hry je vlastne zobrať loptu a utekať s ňou čo najďalej dopredu. A nehádzať dopredu. A teda nemôže sa hádzať dopredu, môže sa hádzať len dozadu, alebo prihrávať sa môže ešte aj tak, že do lopty kopnete a hráči, ktorí stoja za vami, vás predbehnú a tí môžu tú loptu chytiť. Jasné. Tým, že možno to nie je úplne profesionálny šport v Žiline, teda, alebo vôbec na Slovensku, ešte tak trošku v plienkach, tak je taká väčšia vášeň u tých hráčov, alebo beriete to ako za zábavu, srandu, alebo teda čím to je, že sa to tak alebo teraz začalo rozvíjať práve na Slovensku? Ja by som povedal, že to je tak... Skôr my sa to snažíme robiť čo najprofesionálnejšie v amatérskych podmienkach. Ako tá vášeň pre hru je veľmi veľká. Napriek tomu, že nemáte za to výplaty. Napriek tomu, že za to nemáme, naozaj vlastne do toho vrážame všetci vlastné peniaze. Alebo tých pár sponzorov, ktorých máme a ďakujeme im za tú podporu pre nás. Ale viac menej sme nadšenci, alebo donedávna ešte to bolo ešte možno také samoukovia. Čo sa týka toho rugby, takže
je to hlavne o vášni, o nadšení, robiť niečo, športovať, robiť niečo pre seba, učiť sa niečo nové, stretávať nových ľudí, cestovať po iných mestách, krajinách a tak ďalej. Mm. Práve tam je zaujímavá tá taktika a to všetko, ktoré je pomerne komplikované. Keď som sa pýtal na tie pravidlá, no ja som si ich otvoril a hneď na vrchu bolo napísané, že sú pomerne zložité, tak som to zavrel. Ale teda práve tá taktika, signály, vhádzané, niektoré špičkové kluby majú 60 signálov, čo je obrovské množstvo, hráči si ich musia pamätať. Tak kto vám toto vôbec vymýšľa celé? Ako to pozeráte, nejaké videá, možno šampionáty, alebo ako sa to učíte a aplikujete potom? No veľa, veľa vecí sa dá samozrejme pozrieť na internete. Mm-hmm. Tým, že sú odlišné formy rugby, aj čo sa týka sedmičkového a 15-kového rugby, mm-hmm. čiže rugby o 7 a o 15 hráčoch, tak sú rozličné aj tie jednotlivé signály a jednotlivé štandardné situácie. Veľa sa dá urobiť v takzvanom aute, alebo v aute, ktorý v niečom možno pripomína futbalový aut, ale iba fakt v niečom v tom, že sa hádže lopta do ihriska, ale inak je to komplikované trošku situácia, musí ísť o zvládenie viacerých hráčov a toho jednotlivého signálu. Ten signál sa dá zahrať rôznymi spôsobmi, je tam veľká variabilita a dá sa pomocou toho autu získavať aj územie, aj samozrejme... Čiže hlavne ten internet, to je taký zdroj informácií, odkiaľ to aj možno od špičkových hráčov a manšaftov, ako práve Nový Zéland, ktorý si spomínal, odkúkávate? Určite. Je tam my ako klub, ktorý vznikol pred pár rokmi, alebo chlapci, alebo chalani, ľudia, ktorí sa k tomu dostali ako laici, úplne nováčikovia, tak môžeme sa tým každým videom len naučiť, akože veľa z nás viem, že po večeroch alebo pozerá, alebo si posielame videá, že pozri, ako tento položil peťku, alebo ako urobil nejaký sidestep, alebo nejaký offload, že čo by sme si vyskúšali na tréningu. A posielate to aj dievčatám, aj vám niečo do pošty občas zablúdi, že pozri si, takto by sme to chceli hrať. Sme všetci v spoločnej skupine na Facebooku. Takže tam to všetko väčšinou chodí, tak sa k tomu aj my dostaneme. Podľa teba, aký je možno ten ženský vklad do tej hry? Sú dievčatá také šikovnejšie, alebo aký je možno ten rozmer toho, ktorý tam prinášate vy, podľa teba? No ja neviem. Ja za Barboru môžem povedať, že teda ona je veľmi šikovná, pohyblivá, má tie danosti aj z basketbalu samozrejme, že vie sa preštrikovať naozaj supermi a nikto nezastaví. Že dáš trojak? Alebo teda kroky. No, je to naozaj ako šikovná dievčina. A viaceré tie baby do toho prinašajú možno aj taký element, že tej šikovnosti a nebojacnosti, koľkokrát idú do toho viac razantnejšie ako chalani, čo sme prekvapení aj na tých tréningoch, že wow, nečakáme to. Ale dievčenské alebo ženské rugby je trošku odlišnejšie. Nie čo sa týka pravidiel, lebo tie sú viac menej rovnaké. Až na fakt naozaj niekoľko odlišností, ale keď som pozeral napríklad aj nedávno šampionát žien svetový, ktorý bol v Írsku, tak veľký rozdiel medzi tými špičkovými ženskými tímami a možno nejakými priemernejšími európskymi veľký nebol. Tam je takisto idú do toho tvrdo, razantne, nekompromisne, ale so všetkou tou férovosťou. Ty si spomínala, že moc nepozeráš šport televízii, že si taká akčná žena, že radšej na ihrisku, teda na palubovke a podobne. Ale predsa len, keď je takýto nejaký šampionát, pozrieš si, alebo chceš tiež možno niečo tak odkúkať, odpozerať, naučiť sa? Tak väčšinou, keď niečo pozerám, tak skôr na internete. Že keď sa dostane z Facebooku ku mne nejaké video, alebo z YouTube, tak to si pozriem. Máš aj nejakú obľúbenú hráčku, alebo niekoho, na koho by sa chcela podobať? Lebo keď vidím tých Novozélandianov, tak oni sú asi tak ako my traja dokopy a ešte krát dva, tak je to zaujímavé. No, jedna hráčka sa mi páči z Nového Zélandu, ale neviem, ako sa volá. Tak, dôležité, že vieš tú činnosť, ako robí a podobne. Máte aj niečo také, haka sa to volá? Mišo, ty si to spomínal, taký nejaký pokrik, alebo niečo, čím sa nahecujete, keď idete na ihrisko, také žilinské? No, tak keďže v Žiline sme ešte len 4, tak ešte nad tým sme neuvažovali. Aha. No, chalani majú samostatne. My máme ich viacero teda pred zápasmi. Strašíte súperov tiež? Nie, je to, tá haka je samozrejme osobitá a nie... neexistuje, aby sa napodobňovala, respektíve na to sú prísne pravidla, kedy novozelandský tím môže tú haku vôbec prezentovať a pred kým môže prezentovať, sú okolo toho veľké pravidla, učí sa to na školách v Novom Zelande, proste tam je rugby ako náboženstvo, je to tam národný šport
a naozaj je to zložitý proces tej haky. My máme samozrejme niekoľko pokrikov, ale taký ten najzvláštnejší je Matiti Matato Kuma, čo je v jazyku africkom a donesol to k nám jeden Keňan, ktorý za nás určité obdobie hrával, volal sa Brian Kavala. Čo tu robil? A pracoval tu pre nejakú medzinárodnú spoločnosť, tak u nás rugbystov je to tak, že alebo väčšinou sa k nám dostanú aj cudzí hráči, takže si sami nájdu na internete, že či nie je niekde okolo, a tak ďalej, či niekde okolo nie je nejaký rugbyový tím, alebo či si nemôžu proti niekomu zahrať. Uh-huh. A viackrát sa nám už stalo, že nás oslovili takto cez internet, že nemôžeme si k vám prísť aspoň zatrénovať a my ich potom samozrejme využijeme. A ten Brian bol dokonca taký dobrý, že hral za Keniu, za juniorov Kene, jednoducho v reprezentácii a kenská reprezentácia v sedmičkách je jedna z najlepších na svete. A čo takže, to znamená vlastne to heslo? Povedal vám to aspoň? Je to trošku také, nerad by som to špecifikoval, je to trošku, nie hanlivé, ale nehodí sa to do toho ide. Ale vždycky nás to veľmi dobre nahecuje a myslím si, že je to také osobitné, nikto to nemá na Slovensku, takže preto to používame. Mm, tak neviem, že čo je práve to znenie, ale tak evidentne vám to pomáha, výsledky sú dobré a verím, že budete napredovať. A rovnako aj ženy, teda, že sa nazbierate do toho, aby ste mali možno raz aj ten 15-kový tým, čo by bolo zaujímavé a snad bude aj ihrisko, pretože to naozaj aj americkým futbalistom aj vám asi chýba. To nám chýba, donedávna nám chýbal aj tréner, ale vďaka Patrikovi Kováčovi, ktorý je trénerom Havířova, tak sa to podarilo vyriešiť. Patrik nás ochotne začal trénovať s tým, že náklady na jeho činnosť vlastne prevzala Slovenská rugbyová únia, za čo sme vďační aj Patrikovi, aj našej únii, ktorá vlastne našla prostriedky na to, aby Patrik mohol náš tým posúvať dopredu. Snažíme sa zjednotiť herný systém tohto českého alebo moravského týmu s našim tímovým systémom, tak aby aj naši hráči mohli poprípade hrávať v Čechách tú nižšiu súťaž a posúvať sa celý ten klub dopredu. Havířov je blízko, je to nejakých 70-80 kilometrov, nerobí nám problémy ani cestovanie, ani jemu, až taká veľká záťaž to nie je, čiže raz do týždňa, keď tu príde a učí nás, je to veľký posun vpred, pretože dovtedy tie tréningy boli o tom, že raz to viedol jeden, raz druhý. Nie vždy možno aj tá koncentrácia na tréningoch bola taká, aká by mala byť, ale naozaj, keď je tam Patrik a Veli, tak všetci ideme naplno a snažíme sa dodržiavať ten systém. Takže o to lepšie bude aj v tejto sezóne, ktorá nás čaká, alebo ktorá sa začína. Kde ešte možno hrávate na záver úplne bodka? Domáce zápasy sa vám podarilo vybaviť kde? Domáce zápasy už niekoľko rokov hrávame v Žiline v Trnovom na futbalovom ihrisku, kde radi každého pozveme a kto bude sledovať náš Facebook Žilina Bears, tak určite sa dozvie, kedy hráme zápasy, kedy najbližšie, proti komu a môže sa prísť pozrieť. Vstupne je zadarmo, vždy je tam nejaké občerstvenie vybavené a určite bude mať príležitosť pozrieť si dobré rugby. Dobré rugby, dievčatá, tak veríme, že bude nejaká medaila. Ďakujem krásne ešte raz, že ste boli dnes hosťami v Raji, takom rugbyovom. No a priatelia, vám samozrejme ďakujeme za to, že ste nás sledovali, no a počuli ste, destinácia je jasná, takže ak chcete niekedy zabítať na túto tradičnú britskú hru, tak pokojne môžete aj v Žiline. Ďakujeme krásne a vidíme sa.